Tak, a keď ste boli poslankyňa, vy nemusíte dať občiansku preukaz, viete o tom? Áno. A vy idete pozrieť teraz? Ja ho rád dávam. A vy idete teraz pozrieť na hlasovanie Fica? Nie. A čo idete? Len na návštevu? Idem sa pozrieť na hlasovanie. Áno? Áno. A za kým idete? Ako? Za kým idete? Viete? Za vami nie. Ja viem, že som to neviem. Božte, je to tá oslo? Tak toto bude niekoho frajerka. Toto bude niekoho frajerka. No uvidíme. Uvidíme koho. To počas sa to vyjde. Takže vy ste návšteva. Takže takáto pekná návšteva. Ja sa stavím, že toto bude frajerka nejako poslanca. Sa stavím, že? Ja sa nepýtajte. Vy musíme frajerka nejako poslanca. No jasné. No. Toto bude frajerka nejakého poslanca, len teraz vy si ktorého? Takže, neviete, koho to je frajerka, tá slečna? Neviete, koho? Zaujímavé, no tak to zistíme. Skôr alebo neskôr to vyjde na javo, koho je to frajerka. To zistíme, toto bude aféra, horúca aféra. Toto bude taká aféra, že všetky noviny o tom budú písať.